Tak ďakujem veľmi pekne Naďke a Romanovi, že mi dali takýto priestor predstaviť svoj malý začínajúci projektík. Moje meno je Andrea, som maminkou 9-mesačnej dcerky Peťky a v poslednom čase sa veľa stretávam s maminami v mojom okolí a poviem vám, že nás trápi tá istá vec. Chceli by sme si popri materskej, popri deťoch trošku privyrobiť, realizovať sa a robiť skvelé veci. Avšak na to možno neostáva priestor a nechceme ísť naspäť do zamestnania, kde sa budeme stresovať alebo budeme nejakým zamestnávateľom ďaleko od našich detí. A po rozhovore s mnohými maminami som zistila, že každá z nás, každá maminka niečo dokáže. Niektoré z nás vyrábajú rôzne handmade hračky a neviem, čipkujú alebo háčkujú. Iné majú skúsenosti z práce a dokážu pomôcť účtovníctvom, finančnou analýzou. Ja napríklad doučujem angličtinu. Proste každá z nás má niečo v sebe, čo by mohla ponúknuť svetu. A práve pre nás šikovné maminy, ktoré sa chcú aj popri deťoch realizovať, som založila projekt, ktorý sa volá Čo dokáže mama. Zatiaľ máme iba skupinu na Facebooku, ale chcem to rozširovať. A srdečne vás vítam, aby ste sa do tejto skupiny pridali, aby ste možno ponúkli túto možnosť aj ďalším maminkám vo vašom okolí a navzájom sa inšpirovali, lebo verím, že mamina, ktorá sa realizuje, je oveľa šťastnejšia. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme.